zahraničných Slovákov, ktorí udržujú slovenské zvyky v Srbsku, reprezentuje folklórny súbor Detvan z Pančeva Vojlovice, región Vojvodina. Poďme s nimi na malý výlet do Belehradu. Donesli ste nám zimu a keďže zem spieva, vítajte u nás v Srbsku, bratia Slováci. Dnes ukážeme vám Belehrad. Vidíte za nami Sáva, Dunaj, Sutok, Kalemegdan a všetko ostatné. Sme blízko Pančeva, je hlavné mesto Srbska Belehrad a uvidíte, kde žijú Slováci. Najjužnejší, najaktívnejší. Máme všetkého a ukážeme vám len to najlepšie. Vítajte. Vítajte. Ako aj stále to, čo naši predkovia robili, vidíte, že aj my sme sa snažili keľko telko zachovať. Dobrá klobása, dobré víno, dobrá pálenka, to vždy v každom dome muselo byť. Prišli sme tiež ukázať aj chrám svätého Sávu. Chrám svätého Sávu, najväčší pravoslavný chrám, keďže sme väčšinou nás chodívali aj do Pančeva, do stredných školov, aj do Belehradu, tiež sme zamestnaní moc Pančovcov, aj Slovákov, aj v Belehrade, tak blízko sme veľmi, niekedy sa často zdáva, že sme aj v Belehrade, aj v Pančove ako doma. Tak hajde uvidíme. Veter. A aké bude dnešné vystúpenie? Zdá sa mi, že sa vám bude veľmi páčiť. Na, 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 na. Na, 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 na. Svadba patrila nielen u nás, ale aj u Slovákov na Dolnej zemi k najdôležitejším príležitostiam na spev a tanec. Všetci sa tešili najmä na čas, kedy sa z dievčaťa stala žena. Symbolicky sa jej sňala z hlavy parta a dal sa jej čepiec. Potom sa už tancovalo s mladou nevestou, hrali sa humorné hry a vo všeobecnej zábave sa neraz zašlo k roztopašným piesňam. Tie sa v bujarej nálade spievali až do rána bieleho. Dámy a páni, Detvan zo Srbska.
Milí naši Slováci, bola radosť na vás pozerať. Bolo to plné energie, je vidieť, že to robíte so srdcom. Malo to opticky úžasný zážitok a môžem len povedať, že je krásne vidieť, že Slováci v zahraničí si udržiavajú svoje tradície už po niekoľko generácií a chcem len apelovať na našich divákov, vzhľadom na to, že zo Srbska sa vám nedajú posielať hlasy, aby prejavili naozaj to slovenské srdce a tú solidaritu k vám, ktorí ste sem prišli, ukázali svoje umenie a ukázali lásku k vlasti svojich predkov. Ďakujem. Ďakujeme. Ja si myslím, že ja by som našiel nejaké pojitko so Slovenskom, teda teraz vymyslené. Vyzývam všetkých, ktorí aspoň raz v živote trošku pančovali pálenku, aby poslali hlas tam, kde vznikla. Samozrejme, to asi není o tom, ale ja, keď som sa na vás díval, ja som práve, že vôbec nemal pocit, že sa dívam na súbor, ktorý je proste nie zo Slovenska. Ja som proste mal naozaj pocit, že ste naši a asi to je tak vo vašich strediečkách. Áno, že to je vo vašich strediečkách. A ešte, čiže ja som mal úplne úžasný pocit. Ešte dve veci poviem. Jedna, že ja som, teraz sa neurazte vy mladší z tejto veľkej skupiny, ale ja som normálne očárený gracióznosťou tancovania starších párov. Všetky tie staršie páry mali takú nejakú, normálne takú ľahkosť, že proste, to asi mi povie aj odborná porota, nejaké špeciálne perovanie, ktoré tak krásne bolo dodržané, že úplne som z toho bol úplne očarený. A posledná vec, ja si myslím, že vy, pane, či ty, pane, by ste mali kandidovať na prezidenta, lebo to je proste, to je hovorca. Ďakujeme, ďakujeme. Vami všetky žilky hrali. Naozaj bolo to úžasné pozerať na vás. Toľká energia, vaša dolná zem skutočne spieva, musím povedať. Nádhera. A ešte je závidenia hodné, ako úžasne budujete svoju národnú identitu. Je to nádherné. Ďakujem ešte raz. Krásny zážitok. Aj my. Asi sa budem opakovať, ale tá slovenská duša je stále vo vás, aj keby ste žili v Južnej Amerike alebo v Austrálii. Je to úžasné, je to krásne, rado sa na vás pozerať a páčila sa mi napriek tomu, že nie som veľký odborník na choreografiu, ale to bolo tak niečo milé, tak ešte aj pohľadné, veselé do tých nádherných tancov, ako hovoril pán Janko Ďuročík, že skutočne to bola ľahkosť a radosť. Takáto svadba by sa mi páčila. Bravo. Ďakujeme. Ďakujeme, vidíme sa ešte. Slovenský kultúrno-osvetový spolok Detvan z Pančeva zo Srbska už prichádza tuto ku mne a ja sa spýtam vedúceho, pán vedúci, čo hovoríte na hodnotenie poroty? Veľmi sme spokojní, naozaj. Dnes sme mi prišli senka len ukázať to, čo sme my. Aj naozaj len sme chceli byť, keď sme vychádzali na javisko, len sme sa medzi sebou rozprávali. Buď sme svoji, buď sme to, čo sme. A to tak vyšlo. No sme. Veď ste doma. Krásne. Vy ste Detvan. Áno. Voláte sa Detvan. Sladkoviča poznáte? Áno, poznáme. Aj nejakú tú strofu? Rod môj, ľúb si svojho Detvana. V ňom duša tvoja je zamaľovaná. Tak potom ma za kulisy aj ten koniec naučíte. Pokračovanie. Ak chcete podporiť Detvan, posielajte SMS v tvare Zem Medzera 4 na číslo 6666. Dominička, ideš. Nálada je veselá a výborná, aj tu hore potvrdí nám to Betka. Je tak?
Áno, presne tak. My sa tu smejeme celý čas, ale nie na účinkujúcich, ale na tom, že sa dobre cítime, lebo sú krásne tie vystúpenia naozaj zatiaľ. Ja sa vyjadrím k ľudovej hudbe Prvosienka. To sú deti, ktoré ja veľmi dobre poznám, ešte aj od menších rokov a fakt je, že oni majú dve veľké výhody. Prvá je tá, že sa môžu učiť od svojich predkov. To je taká výsada, ktorú nemá skoro nikto na Slovensku, aby mal predkov, ktorí hrajú krásne, štýlovo, starobilo a pritom to má ťah na bránu. Druhá výsada je tiež veľmi dôležitá, že decká chodia aj do hudobnej a do detského folklórneho súboru Prvosienka a majú tam pedagógov, ktorí chápu, že ľudová hudba má iné pravidlá a tá hra na husle má trošku iné pravidlá, častokrát odporuje tomu, ako sa vyučuje klasická hra na husle. A toto, keď tí pedagógovia chápu, tak to je výhra. To, že deti potrebujú zlepšiť intonáciu, rytmus, tam triaslo remenicou, ako my hovoríme, tak slangovo trochu, skoro sa rozpadli, ale udržali to, čiže potenciál je výborný. Muzikanti musia narásť a ak môžu narásť pri dospelých muzikantoch, tak to je najlepšie. A to podľa mňa oni aj urobia. Ja musím povedať, že som veľmi potešená, že aj po toľkých rokoch, odkedy Slováci odišli na Dolnú zem, sme mohli dnes vidieť v podaní Detvana z Vojvodinského Pančeva práve ukážku svadobnej zábavy z toho obdobia, kedy už nevesta prešla zo stavu dievockého do stavu ženského a teda už bola uchránená od tých všetkých temných síl a práve za to sa už celá svadobná pospolitosť mohla zabávať a videli sme tu naozaj rôzne typy tancov, ktoré vlastne sa uchovali na Dolnej zemi, od tých strofických tancov, poliek, pleskaných, až po metlový, rôzne tieto hry tanečné, ale takisto aj veľmi zaujímavé holenie mužov, ktorými sa ženy zabávali a zase naopak podkúvanie žien, ktorými sa muži zase naopak zabávali. A teda som veľmi potešená, že toto sa stále uchovalo na Dolnej zemi, tak ako aj v mnohých regiónoch na Slovensku a za to im patrí veľká vďaka. Ďakujeme a zabávajte sa ďalej. Poďme sa pozrieť na ďalšieho súťažiaceho a tým je Martina Častková.